Prešovské dobrovoľnícke centrum oficiálne vzniklo v roku 2006, ale neznamená to, že len od tohto dňa alebo roku fungujeme, tak neformálne sme fungovali aj predtým. A našim cieľom bolo aktivizovať hlavne študentov stredných a vysokých škôl k tomu, aby boli dobrovoľníci. To znamená, že naše aktivity sú zamerané na to, aby sme ich zaškolili, aby mali možnosť vstúpiť do aktívnych činností, čiže sú to rôzne workshopy, trh dobrovoľníckych príležitostí, školenia, rôzne tvorivé dielne, aby to nebolo len také suchopárne, aby ten študent mal dôvod prísť či sám, alebo v skupine. Deň dobrovoľníctva je niečo, čo dokážeme zorganizovať raz v roku ako nábor dobrovoľníkov, kde nie len naša organizácia, ale aj iné organizácie sa dokážu spojiť a v určitý termín robiť aktivity pre dobrovoľníkov alebo dobrovoľníci robia aktivity pre svoju komunitu. Ten deň dobrovoľníctva v roku 2011 vyšiel na 23. a 24. septembra, to je piatok a sobotu. Naša organizácia pripravila také tvorivé dielne, kde 8 dobrovoľníkov vyrába sviečky pre iných dobrovoľníkov, ktorých budeme oceňovať 1. decembra tohto roku a vlastne im sú tieto výrobky určené, takže nemusíme ich kupovať, ale dobrovoľníci ich sami vyrobia. Zároveň sme koordinujúcou organizáciou pre Dni dobrovoľníctva v Prešovskom kraji. A v roku 2011 sa do týchto aktivít v celom Prešovskom kraji zapojilo viac ako 35 organizácií, to znamená mimovládnych organizácií, škôl, cirkevných spoločenstiev a každá robí svoju dobrovoľnícku aktivitu v svojej lokalite. Tie práce sú rôzne, od environmentálnej oblasti, sociálnej pomoci, alebo aj aktivity zamerané na výchovu a vzdelanie sociálne slabších skupín obyvateľstva. Dobrovoľníctvo považujem za určitú súčasť nášho života. Myslím si, že mnohí to robia, nie všetci to vedia možno tak pomenovať a necítia sa dobrovoľníkmi. Samozrejme, aj tento deň robíme preto, aby sme aj iným pomohli zapojiť sa, pretože to dobro, ktoré je v nás a ktoré sievame ďalej, tak sa nám vráti a ten dobrý pocit naozaj niekedy stojí viac ako to, že máme finančnú hotovosť za to. Má to pre mňa veľký význam a pre mnohých ľudí určite a v rámci Prešovského kraja je tých ľudí asi 600, ktorí sa v tieto dni zapojili do týchto aktivít, takže naše posolstvo je naozaj robiť dobro, možno organizovanie, neorganizovanie, ako kto zváži a bez ohľadu, či to je veľká vec alebo malá, ktorú si vymyslíte, že malá pre iného môže byť naozaj veľkou. Ja som dobrovoľníčkou zhruba druhý rok na podnet mojej školiteľky, ktorá bola zakladateľkou Prešovského dobrovoľníckeho centra. Začalo to tým, že bolo potrebné vytvoriť Prešovskému dobrovoľníckemu centru webovú stránku. Tak som sa na to podujala, keďže spravujem webovú stránku aj katedrovú na katedre sociálnej práce. Takže môžem povedať, že som sa v tejto činnosti veľmi našla a myslím si, že je to veľmi prospešná vec aj pre Prešovské dobrovoľnícke centrum, vďaka ktorej vlastne môžu sa šíriť informácie o aktivitách, o jednotlivých činnostiach, nielen PDCčka, ale aj ostatných zariadení, nielen v Prešovskom kraji, ale dá sa povedať aj celoslovenský. Čo mi to dáva? Dáva mi to dobrý pocit, že môžem niečo vykonať pre iných, že sa môžem realizovať a aktívne tráviť svoj voľný čas. A čo by som odkázala iným, možno to, že nemusia sa báť, že dobrovoľníctvo má veľký prospech pre ostatných, ale aj pre nich samotných, tých, ktorí to realizujú a že je mnoho sfér, kde sa možno uplatniť v rámci dobrovoľníckej činnosti, čiže nie je to niečo, čo by bolo niečo odstrašujúce a limitované vekom alebo určitým okruhom činností.